Murgášova ulica, zateplený bytový dom a vlastná kotolňa. Vítajte. Na predaj tu máme tento trojizbový byt s 2 lodžiami a výmerou až 64 m². A je na tebe spraviť si tu takú rekonštrukciu, aby sa ti tu bývalo dobre. Slepá ulička s dostatkom parkovacích miest, prostredie je príjemné, udržiavané a plné zelene. Teším sa na vás na obliadku, majte sa fajn.